Hoci Svetová zdravotnícka organizácia nosenie rúšok napred neodporúčala, dnes už vieme, že rúška sú v boji s pandémiou COVID-19 naozaj efektívne. A to dvomi spôsobmi. V prvom rade, ak má rúško nasadené niekto, kto je infikovaný koronavírusom, výrazne znižuje šancu, že by nakazil ľudí okolo seba. Je pravda, že koronavírus je malý a môže sa zdať, že bežné rúško ho nezachytí. Vieme ale, že ochorenie COVID-19 sa šíri veľkými kvapôčkami slín, ktorí infikovaní vylučujú vtedy, keď rozprávajú, spievajú, kričia, kašľú alebo kýchajú. Aj takéto obyčajné látkové alebo chirurgické rúško dokáže tieto častice zachytiť. To vieme a bolo to dokázané aj rôznymi vedeckými experimentami. Taktiež existuje množstvo prípadov opísaných vo vedeckej literatúre, kedy infikovaní mali na sebe rúško a nikoho okolo seba nakazili. Je tu napríklad prípad z Číny, keď infikovaný pacient cestoval autobusom, nemal na sebe rúško, kašľal a kýchal a počas tejto cesty nakazil 5 ďalších ľudí. Potom cestoval iným autobusom, ale už mal nasadené rúško, zase kašľal a kýchal, avšak počas tejto druhej cesty už nenakazil nikoho. Prečo by mali ale rúško nosiť aj ľudia, ktorí sa cítia zdraví? Dnes vieme, že asi polovica ľudí, ktorí sú infikovaní koronavírusom, nemá žiadne symptómy a o svojom ochorení nemusia vôbec vedieť, môžu však nakaziť ľudí okolo seba. Preto je nevyhnutné, aby nosil rúška naozaj každý. Ďalší spôsob, akým nám rúška pomáhajú, je to, že chránia zdravých pred tým, aby sa nakazili. V tomto rúška nie sú síce 100%, výrazne však pomáhajú. Aj obyčajné plátené alebo chirurgické rúška dokážu zamedziť tomu, aby sme vdýchli veľké častice slín, ktoré obsahujú koronavírus. Existujú vedecké štúdie, ktoré dokazujú, že lekári, ktorí sa starali o pacientov so SARSom alebo s chrípkou, ak nosili bežné chirurgické rúška, mali omnoho menšiu šancu, že sa týmito ochoreniami nakazili. Keďže nový koronavírus sa šíri rovnako ako chrípka alebo SARS, veríme, že takto isto to funguje aj pri ochorení COVID-19. Rúška nás síce neochránia 100%, je to ale ako s pásmi v aute. Ani bezpečnostné pásy nás 100% neochránia pred tým, aby sme zomreli pri autonehode, ak by sme takú mali. Napriek tomu si ale pás v aute vždy zapneme, lebo ak by sme mali autonehodu, výrazne tým znižujeme šancu, že by sme pri nej zahynuli.